Najmenší športovci si prišli na svoje počas 14. ročníka Mestskej olympiády materských škôl. V tomto roku sa organizátorskej úlohy zhostila 4. materská škola na Školskej ulici. Obľúbené podujatie prebiehalo pod záštitou primátora. K športu mám naozaj kladný vzťah. Sám som v mladosti aktívne športoval a aj teraz v tejto pozície šport rád podporujem. Naozaj by som si želal, aby Michalovce boli tým pomyselným mestom športu, kde športuje takmer každý. My sa o to usilujeme viesť deti už od predškolského veku, aj takouto formou vyorganizovaním súťaží i tejto olympiády mestskej. Zašportoval si drobisk zo škôl v zriadovateľskej pôsobnosti mesta. Dovedna ich bolo 8. V tomto roku sa k ním pridala aj materská škola z partnerského mesta Užhorod. Stalo sa tak vďaka dobrým vzťahom s usporiadateľskou školou. My rádi prišli už druhýkrát na túto olympiádu, pretože spolupracujeme so školkou Slničko už 4 roky. Chodíme tu na všelijaké akcie a oni chodia ku nám tiež. Tak veľmi dobre spolupracujeme. A dnes sme radi tu na tento olympiáde zúčastniť sa tiež. Celkové si pohybové schopnosti otestovala takmer 40 detí. Zašportovali si na pôde materskej školy, ktorá je až trojnásobným víťazom ligy v pohybovej zdatnosti. Takže šport tu má jednoznačne zelenú. Ja si myslím, že naša materská škola je vôbec duchom športová a som veľmi rada, že celý kolektív pochopil poslanie športu v súčasnej dobe. Radosť z príjemne prežitého dňa mal aj Adamko Malík z 22. materskej školy na Švermovej ulici. Na olympiádu som prišiel rád a teším sa, že som tu. Oveľa zhovorčivejšia bola Mirka Hamadejová z materskej školy na ulici Fraňa Kráľa. Keď doma športujem, hombikam sa a plávem. A potom, keď idem do mojou sestrou na trampolínu, tak sa mi tam veľmi páči. A tu v čom športuješ? V behu. Skákaní, kolobežky, hádzanie kriketovej loptičky. Najviac sa darilo deťom z 22. materskej školy. Druhá skončila usporiadateľská škola pred materskou školou z Vajanského ulice.